Piaté kolo turnaja kandidátov bolo plné prekvapení. Poďme sa pozrieť a ukážeme si všetky partie, pretože všetky stoja na to. Každý bude v samostatnom videu, takže sledujte každé video, ktoré sa bude venovať jednotlivej partii. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík a poďme na partiu číslo 1, kde bielými bol Prák versus Nepomiači. Inak by the way, teda Nepomiači alebo Nepo spolu s Gukešom vedú tabulku, toto vidíte, ale my poďme na partiu, kde Prák bol excelentne priatelia, excelentne pripravený. To, že bol pripravený, svedčí to, že sa v tejto chvíli nachádzame v 18. ťahu. Nezabudnite dať inak odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme si mohli pozrieť aj ďalšie videá. No a pozrite sa, ako perfektne teda Prák hral. Prák bol biely, Nepo bol čierny, no a stalo sa teraz D5. D5 je veľmi akože krásny ťah, pretože on síce akože na prvý pohľad obetúvava pešiaka, ktorého on vyhodil, ale ide o to, ja to dám o dva ťahy naspäť, že vlastne pretíname túto piatú radu. A to hneď uvidíte, aký je ten zámysel toho bieleho. Sú v podstate dva zámysle. Jeden je, že pretína ten piatý rad a za ďalšie vlastne takýto prielom je veľmi typický, pokiaľ si chceme aktivizovať napríklad jazdca do centra. To znamená, že mu obe toho pešiaka vlastne uvoľníme takéto centrálne pole. No a tu vlastne ten bielý hraje na to, že čiernemu vlastne chýba stále ešte dokončený vývin. Jemu chýba proste vývin tej veže na A8 a toho jazdca na B8. No, ale teda Prák teraz úplne instantne viac menej hral miesto jazdec na D4, zahral jazdec na G5 s veľmi jednoduchou hrozbou. Dáma na H5 a chce dať jednoducho mat na H7. Veľmi jednoducho. No a tu teda Nepo rozmýšľal, zamyslel sa, že vlastne ako to celé nejak vyriešiť a ten jazdec je tu samozrejme nepríjemný. Všimnite si práve ten pešiak na D5, akú plní funkciu, že vlastne tá dáma ho nemôže nejakým spôsobom vyhodiť. No a zahral H6, teda toho jazdca chce odtiaľto vyhnať. No a sledoval som video vlastne z live streamu priamo z tej šachovnice a tu vlastne prišiel Prák k šachovnici a sme naozaj, že v 20. ťahu, hlboká teória, vidno, že on bol ako keby totálne pripravený počítačov, aj keď si všimnete čas, Prák minul 7 minút a Nepo minul už hodinu. Hej, toto. Akože neexistuje toto, že za 7 minút, aby ste sa do niečoho takéhoto dostali. A on teraz instantne zahral jazdec krát F7. Tu treba dať samozrejme dva výkričníky, čo počítač v tejto chvíli nedáva. No a vzniká tu, že extrémne veľa kombinácií. Toho jazdca treba samozrejme vyhodiť. Ja možno ukážem iba taký kooperatívny variant, že ak by to zobral vežou, čo je v podstate ako keby horšie, tak ide rovno nejaké strelec na E6 a po tejto diagonále vlastne aj tohto pešiaka dobre toho čierneho úplne zmasakruje. Takže Nepo v podstate takisto tiež asi už takýmito pozíciami sa stretol, ale veľmi správne zobral to kráľom. No a tu má biely ako keby extrémne veľa možností od, poviem príklad, dáma H5, veža F3 dokonca také ako keby veľmi priamočie, že napríklad veža F3 šach uhne, povedzme strelec E6 a tak ďalej a tak ďalej. Tu sú vlastne plány potom obsadiť túto dlhú diagonálu B1 H7 práve po bielých poliach s dámou a so strelcom a hrozí vlastne na H7 matom. No, ale ja to dám do tohto momentu a tu Prák tiež veľmi rýchlo zahral, akože ja som presvedčený, že tu bol stále v príprave. Ťah to inak navrhovala aj Judith Polgárová, že veža na D3 a to je extrémne taký, že jedovatý ťah, pretože nedávate ten šach, zároveň vlastne teraz vytvárate tlak na tieto na tomto D-čkovom stĺpci, na tie figúry. Bielý má vlastne o figúru menej, ale čierny stojí akože pod neskutočnou palbou. To znamená, áno, to rovnítko počítačové je ako keby úplne v rovnováhe, ale tu teda sa nachádzame doslova, že na tom ostri noža. Tu keď čierny spraví prešľap, prehráva, bielý keď spraví prešľap, má o figuru menej, koniec. Prišlo jazdec na D7, dobre, veža krát D5, teraz vlastne je napadnutá tá dáma a napadnuté sú aj vlastne tieto dve figúry, ktoré on nedokáže ako keby priamo nejakým spôsobom zachrániť. To je vlastne tá ako keby idea toho bieleho.
Ešte možno, tuto je taká akože kritická pozícia, že vlastne, že čo spraviť, a preto sa rozhodol ten Nepo aj ísť jazdiť na D7 a vrátiť tú figuru, pretože ten jazdec napríklad potrebuje sa dostať niekde na pole F6 alebo prípadne na pole F8, odkiaľ vlastne bude mať pod kontrolou, ja to dám inou farbou, práve tie biele polia H7 a G6, kde by teoreticky mohol vlastne ten strelec s tou dámou dávať maty. A ďalšia vec je teda, že vlastne potrebuje aj spojiť veže, aktivizovať, dokončiť vývin. Takže radšej vracia ako keby tú figuru, ako keby ju zubami nechtami držala, ale dostane sa do horšej pozície. OK, jazdec na D7, veža na D5, napadnutá dáma. No a tu Nepo chybuje, dokonca by som povedal, že možno až tak takým jednoduchým spôsobom, že áno, jednu z týchto figur určite stráti. On teda zahral jazdec na C5, a ten biely samozrejme logicky zobral vlastne tú, toho strelca na D6. Ale tu si vlastne nepomohol vložiť veľmi kľudne také, že strelec krát H2 šach, on to povedzme vyhodí a potom zahrá to jazdec na C5. To znamená, že pozícia by bola viac menej rovnaká, len teda Nepo by mal ešte ako keby pešiaka na tom H2, ktorého by vyhodil. A takéto vloženie nevidel, alebo sa ho bál, ťažko povedať, lebo to je dvojťahová kombinácia, ktorá sa fakt učí úplne, úplne niekde v základoch, takže zrejme, možno si to fakt nevšimol. No, ale ideme ďalej, jazdec na C5, veža krát D6, krát G8, dáma D5, šach, a tu získava teda biely veľkú, veľkú výhodu, a už ja som si myslel, že vlastne Nepo tuto ako keby skolabuje, že Prák je tak pripravený, že vlastne toho Nepa roztrhne na tej šachovnici, prišlo král H8. No a v tejto chvíli v podstate ten biely trošku ako keby chybuje. On zahral strelec na F5. Ten plán je, tak ako sme hovorili, zahrať nejaké SB1, dáma povedzme niekde D4, E4, teda D3, E3, alebo F5, alebo respektíve G6 a po tej dlhej diagonále vlastne skúsiť pohroziť dať mat. Hej, zatiaľ samozrejme tie polia sú kryté jazdcom a vežou, takže to nemôže spraviť, ale teda toto je ako keby myšlienka. Ale miesto toho teda mohol skúsiť zahrať dáma na E5, čím by si udržal tú výhodu a v podstate teraz ten čierny je dosť také ako keby neriešiteľnej situácii, lebo čo hrozí? Hrozí jednoduché veža krát H6 šach, pešiak ho nemôže vyhodiť, lebo je vlastne vo väzbe. No a čo môže vlastne ten král ako keby s tým robiť? No môže asi ísť naspäť, zahráte veža na G6, teraz vlastne hrozíme jednoťahovým matom, čo je teda dosť prúse, zase. Tu má čierny ako keby jednu možnú obranu, nejaké veža na F7, a tá partia by teda mohla pokračovať napríklad veža krát G7, veža krát G7, dáma D5, šach, vezmeme si vlastne túto vežu, môže zahrať nejaké veža F7, vezmem král G7 a tak ďalej, ale v podstate ide o to, že ten biely by teda vyčistil ten priestor, ten král čierny je navyše úplne, úplne ako keby oholený, to znamená stále je pod nejakým tlakom, ten biely král je tu veľmi dobre chránený a v podstate okrem toho, že má biely opešiaka viacej, tak ešte teda mu zostáva aj ten útok na toho čierneho krála. No túto kombináciu alebo tento ťah dáma na E5, z tejto pozície, že dáma na E5, toto Prák nevidel a možno ho to aj doma určite pri tej analýze musím zjeť, lebo to otvorenie to zahral akože fakt excelentne. No, prišlo teda SF5 a tu teda Nepo zapojil všetky možné zmysly a už to ako keby nepustil. Prišlo jazdec B7, vymenili sa dámy a partia pokračovala a skončila vlastne remizou v koncovke. Ja to teda ešte prekliknem. Vymenili sa ešte aj tie veže, aj tie ľahké figúry a vlastne v takejto vežovke tá partia skončila. Extrémne napínavá partia. Neskutočne pripravený Prák, akože ten, jak toto sa dostalo, že do 20. ťahu v takej neskutočnej pozícii, ja to dám ešte naspäť, že jazdec na F7, tak to bola, že úplne, úplne pecka. A teda Nepo, ten sa musel naozaj, že potiť. Keď ste aj sledovali náhodou jeho zašachovnicou, tak teda robil grimasy rôzneho typu a ani sa mu nečudujem, lebo podľa mňa neveril, čo sa to deje na šachovnici.
A čo som ešte teda aj vyčítal z takéhoto body language'u Praga, on bol neskutočne pokojný. On bol neskutočne, akože pri takýchto ťahoch v turnaji kandidátov si viem predstaviť, že tam musia hrať nervy úplne, úplne maximum. Nervozita. On bol taký pokojný, ako ja neviem, keď si idete kúpiť bagetu do bufetu. Úplne maximálne pokojný. Priatelia, toto bola prvá partia z 5. kola. Ďakujem vám za dopozeranie, za odber YouTube-ového kanálu a teším sa, poďte sa pozrieť na ďalšiu partiu, kde si ukážeme, ako Nakamura Hikaru vyhral s Firoužou. Čauky mňauky, zdravá z Myšík.